tento ide sem určite, tento je dobré na 100%. No dobré, ale kam ide potom tento tu? Tak, nie, tam je iba USBčko, to musíš sem niekde. A prečo si mi skorej nepovedal, že tam je USBčko? No tak, lebo tam je. No, tak... Aj, Krišo, a ty skúšaš, že či ide do terčika spraviť dur zirka? Ale bohatstvo, ani raz dneska netrafím kam treba. Ja, nejde ti trafiť kam treba? Tak už sa nečudujem, že Peťka neprijala ten tvoj prsteň. Ha, ha, ha. No, hej, kamarád, no. Tak dáme si partiu na uzmerenie. Nechám ťa vyhrať. Ty mňa. Kámo, teba preháčem so zaviazenými očami. A, nemá šancu. Sergej, a tento kábel, to je Origoš? To bolo k tomu? Pána. Dobre, stavme sa, že keď vyhrám, no tak mi pozapájaš káble do telky, ha? Dohodnuté? Dobre. A keď vyhrám ja? No, tak si ich pozapájam sám. Ten inteligent to bude robiť až do zajtra. To je pravda. Tak ideme na to. A na čo ti vlastne pare telka? Jakže na čo? Vieš, koľko parádnych programov tam bude mať? Bude ich 300. A budú tam aj také odvážnejšie na inšpiráciu. Znáš, keby si nevedel, čo... Späťko. Sergej, ty si taký pako. Ale len ti chcem pomôcť, vieš. Dobre, hrajme. Dobre. Jej, si ty. Môžem si s vami zahrať? Znáš pozapájať kable do telky? No veď to vie každý. Dobre, tak potom budeš so mnou, hej? Budeš hrať so mnou a túto Krišo si bere mantavého ďoďa. No v žiadnom prípade, ja chcem hrať s Larisou. No a čo dostane víťaz? Radostný pohľad na Sergeja, ako si sám zapája káble. Neznáša to. Srandičky, ha? Ale kúkajte, dnes káble nezapájam.